Volám sa Pavel Hrádek a som autorom myšlienky, aby plynárenstvo malo svoje múzeum. Toto plynárenské múzeum má práve v marci 20 rokov. Robím tu, tak povediac, takého kurátora, aj reštaurátora, aj všetky záležitosti, ktoré múzeum vyžaduje. Plynárenské múzeum toho času obsahuje asi 400 zbierkových predmetov a spomedzi tých 400 exponátov, ktoré máme tu, máme aj zo pár špeciálnych, kurióznych, ktoré ani nevyzerajú, že by mali byť plynárenské, napríklad bambus. Takže, priatelia plynárenstva, hlavne tí, ktorí ešte zažili kedysi plynové osvetlenie v Bratislave, príďte do Plynárenského múzea, ktoré je na Mlynských nivách, je otvorené skutočne pre každého a nájdete tu také veci, o ktorých sa vám hádam ešte ani nesnívalo.